mojou inšpiráciou, tak v podstate zarchivovali sme to, čo sme dovtedy dosiahli a hlavne čerpali sme ako základ vlastne zo starého repertoáru, z mojich možno jedných najobľúbenejších vecí, ktoré bolo napríklad Moon Alley, ktoré sme hrávali donedávna, to bola moja dosť obľúbená vec. Samozrejme súvisiace aj s Tomom Harrellom, pretože ho obdivujem ako trúbkara a hlavne ako skladateľa, má veľmi krásnu hudbu píše. A nahrali sme Dear John, je to vlastne skladba Freddieho Hubbarda, určite venovaná Johnovi Coltraneovi, je tam zhoda v harmonii, takže je to určite písané na skladbu Giant Steps. Takže toto boli dve veci, ktoré som chcel z tých štandardov a potom v podstate každý z nás mal niečo napísané alebo niečo kvôli nahrávaniu vlastne písal alebo k niečomu sme sa donútili. Ja osobne som sa určite donútil, keď som zistil, že budem nahrávať, tak som vlastne mal nejaké myšlienky nahraté na telefóne, tak som to dal do nôd a niečo z toho vzniklo. Jedna skladba vznikla vo Fínsku a jedna vznikla u mňa doma v Brne. Nahral sa za 2 po obede sa to nahralo v Budapešti a išlo to v podstate a sa to nahralo na internet a išlo to hneď do Ameriky. Tam to vlastne Pavel Volsok mixol, masteroval a dal si na tom dosť práce, lebo mixov bolo myslím 7 a masterov bolo asi 5. A furt sme nejak neboli spokojní a furt to nejak sa snažil urobiť nejaký kompromis, aby to bolo aj podľa mojich predstav a myslím, že sa mu celkom podarilo z toho niečo vyťažiť. Tak tam to bolo veľmi jednoduché. V podstate chcel som nahrať album s mojimi kolegmi, s ktorými som vlastne pôsobil v priebehu respektíve od začiatku, od založenia kapely. A vlastne mimo 2 zmien, jedna zmena bola, že sme prizvali bicistu, pretože náš nemohol, tak sme zavolali kolegu, ktorý z hodou okolností bol na Slovensku. Je to bicista Marek Dorčík z Londýna a hosťom na albume bol Radovan Tariška. S Radom došlo k spolupráci tak, že potom ako sa vlastne vyhodnotili tie návrhy na nahratie albumu, tak vlastne Radovan mi volal, že gratuloval, že sme skončili medzi tými prvými, ktorí mali tú možnosť nahrať album. A ponúkol mi, že mi pomôže s nejakými vecami ohľadom nahrávania a tak ďalej. A vlastne mňa napadlo, že už keď tam teda bude, či by nezahral s nami niečo. Takže vlastne hosťoval na väčšine skladieb. No, ja si myslím, že je tam aspoň polovica albumu pesniček, ktoré môžu byť veľmi blízko k ľuďom. Tie témy sú niektoré veľmi príjemné. Je tam latina, ktorá si myslím, že si ľahko nájde cestu. Je tam kvázi... Robo Ragan mal takú možno populárnejšiu vec. Sú tam určite skladby, ktoré zaujímajú aj jednoduchších poslucháčov. Potom sú samozrejme nejaké solové časti, kde už sa tí solisti viac vybúrili a možno už pre jednoduchého poslucháča to nemusí byť také ľahké. Ale ja si myslím, že dneska ľudia moc nepočúvajú CDčka a niekedy ani nie je celé, niekedy si pustia pár pesniček a vypnú ho. Takže ja si myslím, že samozrejme niečo si tam nájdú aj ľudia, ktorí nepočúvajú nejakú takú zložitejšiu muziku. Ja som vôbec nemal predstavu, ako budeme znieť z nahrávky. Ja som vôbec nevedel, že vlastne čo môžem z toho očakávať. Ono aj keď človek trošku hrá, tak nevie si to predstaviť pohľad z hora, že proste ako to bude celé dokopy. A bolo to určite pre mňa prekvapenie, keď som vlastne počul ten prime mix, alebo proste tú čistú nahrávku po každej pesničke. Takže pre mňa to bolo proste dosť také prekvapenie. No. A bol som aj mile prekvapený z tých vecí. Takže neviem, na čo som sa tak sústredil, alebo čo bolo také najdôležitejšie pre mňa vtedy. Čo pre mňa znamená jazz. Tak je to niečo, čo ma baví, do čoho som sa zaľúbil a čo mi pobláznilo hlavu. A kvôli jazzu som nehal aj klasické štúdium v podstate. A neviem to nejak špecifikovať. Je to niečo proste, čo mi dáva priestor, aby som vlastne mohol nájsť samého seba. Že je to nejaké moje ihrisko, dajme tomu, kde sa môžem vyhrať. Je to celkom aktuálne, ale neviem, či mám prezradiť, o čom to bude. Bude to budúci rok. Plánujem nahrať album s hosťom z Ameriky, ale neprezradím zatiaľ s kým.